V utorok 21. mája sa uskutočnila v Kultúrno-osvetovom centre odborná prednáška archeologického výskumu Šibenice v Holíči s príznačným názvom Zločiny odviaté vetrom. A dovolte mi, aby som tu privítala pani docentku, doktorku Stanislavu Bender-Gogovú, PhD a pán doktor. Ďakujem Bešinu, takisto PhD z katedry archeológie Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre. A prvá časť prednášky sa zamerala na objasňovanie vzniku šibeníc, ich delenie, architektúru a mapovanie. Druhá časť patrila holíckej šibenici a nálezom, ktoré sa tam našli. Archeologický výskum Šibenice v Holíči začal v roku 2022. Doteraz ubehli tri výskumné etapy. Tento rok ešte nás čaká posledná výskumná etapa. No a výskumom sa doteraz podarilo zistiť základy murovanej šibenice, ktorú tvorili dva stĺpy, ktoré boli spojené takým menším múrikom. Podobu tejto šibenice vieme stotožniť s niektorými lokalitami v Rakúsku, ale napríklad aj vo Švajčiarsku. Okrem toho sa našli výskumom, teda archeologickým, aj kostrové zvyšky popravených ľudí. Zatiaľ vieme povedať, že ich bolo 9, ten počet bol určite vyšší a myslím si, že aj ďalšia výskumná etapa priniesie ďalšie kostrové zvyšky. A vieme napríklad povedať v prípade jedného človeka, že bol teda napríklad popravený mečom, sťatím, a v prípade ďalších tam ešte čakáme na nejaké antropologické analýzy, ktoré prinesú nejaké bližšie výsledky o tom, ako povedzme zomreli, ako boli popravení. Okrem keramiky, gombíkov či kostier sa našli na šibenici i rôzne munície, ako napríklad sovietský granát, letecká bomba či minometný granát. Ďalej bude výskum samozrejme pokračovať v spracovaní toho množstva materiálu, ktorý máme, to znamená nejaký keramický materiál, ktorý sme teda našli na výskume. Budeme teda pokračovať aj v spolupráci s antropologom v spracovaní kostrového materiálu. Kosti sa budú samozrejme postupne analyzovať modernými metódami, napríklad izotopovými analýzami, rádiokarbonovými analýzami. A jednoznačne musíme započať dôsledný historický výskum, ktorý teda prinesie informácie o výkone trestov, súdnych procesoch a možno, že koniec koncov aj o tých odsúdených na šibenici. Prednášku zorganizovala Mestská knižnica a my pevne veríme, že aj nasledujúce výskumy prinesú množstvo zaujímavých informácií.